O vending biznise sme už počuli všetci, ale teraz tu máme nového hráča na trhu. Je ním Hranolkomat, ktorý vám dokáže priniesť naozaj slušný pasívny príjem. Hranolkomat je taktiež ideálna príležitosť, ak chcete začať podnikať aj bez väčších skúseností. A dokonca ho viete získať aj na leasing, a to aj s 0% akontáciou. Takže o kapitál si naozaj nemusíte robiť starosti. Ako to funguje? Hranolkomat je technologicky vyspelejší automat, na ktorý ste bežne zvyknutí. Veľké zásobníky na potraviny, možnosť platiť kartou či v hotovosti, veľká dotyková obrazovka, sledovanie prevádzky cez váš smartfón alebo počítač, ale hlavne chutné a chrumkavé hranolky hotové už za 35 sekúnd. Hranolkomat môžete umiestniť takmer kdekoľvek. Za nás môžeme odporúčiť nákupné centrá, autobusové a vlakové stanice, nemocnice, školy či rôzne festivaly. Viac informácií ohľadom tejto zázračnej novinky nájdete v našej členskej sekcii. Cena Hranolkomatu, kontakty na distribútorov pre český a slovenský trh, webová stránka výrobcu, ale ďalších stovky iných kreatívnych nápadov na podnikanie, ktoré vás poriadne naštartujú. Váš podnikateľský príbeh môže začať doslova ešte dnes. Tešíme sa na vás v členskej sekcii.